komentovať. Mate, ďakujem za slovo. Dôležité je povedať, Otto Smík bol prakticky človekom, ktorý predstavil vyvrcholenie Československých vzdušných síl v druhej svetovej vojne. A pokiaľ povieme trošku o tej histórii, tak Československé vzdušné síly vznikli 30. októbra 1918, takže za chvíľu tu máme teda ozaj tú presnú storočnicu. A tento letecký zbor Československej brannej moci, tak bol jeho originálny názov, využíval predovšetkým domáce konštrukcie hlavných dodavateľov Aero, Avia, ale niekoľko desiatok potvrdených zostrelov, pretože vo vojne zostrely museli byť aj potvrdené, ale boli aj zostrely nepotvrdené, keď najmä v solových bojoch zostali už veľakrát títo piloti sami, tak tieto zostrely sa považujú za nepotvrdené. On bol práve to SO a po ňom podľa neho rekomendované tieto základy. Dámy a páni, tu na Sliači momentálne štartuje Saab 105 švédskych vzdušných síl. Rolovalo po samotnej zletovej pristávacej dráhe. Tento typ rolovania sa volá pri termínu s technikou zredenia na to prevádzky backtrack. Keby bolo toto letisko prázdne, ale my sme veľmi radi, že je tu toľko ľudí a práve nás prišlo navštíviť a pozrieť si tieto krásne letové ukážky, ale aj statické ukážky rôznych, či už lietadiel, alebo malých lietadiel, vrtuľníkov, techniky rôzneho charakteru, k tomu ešte prídeme. Tak toto lietadlo by normálne taxovalo, hovoríme tomu, po tej dráhe, ktorá je dnes využívaná, preto aby ste vy mohli tu nás voľne pohybovať po týchto plochách letiska Sliač. Lietadlo odletelo smerom, ako si povedal, na 3-6, teda smerom na sever, pretože fúka mierny, taký severný, severovýchodný, severozápadný, nevidím na rukáv, aký smer ukazuje. A práve to je príčina, že lietadla štartujú vždy, pokiaľ sa dá v smere proti vetru. Tým pádom potrebujú aj menšiu tzv. Rýchlosť voči zemi. Ich rýchlosť voči vzduchu je tým pádom vyššia, tým pádom je menšia a kratšia dráha na to, aby tieto lietadla vznetli, takže toľko základom štartová pristávka. Mimo zadného krídla, tak je tichšie, nie je to také ešte teda z takých tých burácajúcich mohikánov, ktorí nás tu ešte čakajú, ako napríklad F-18 Hornet, ktorú možno mnohí si z minulého roku pamätáte. Tá tu bola teda veľmi, veľmi obľúbená, hlavne po leteckých dňoch. Na druhej strane myslím, že náš letový riaditeľ ju až tak neobľúboval, lebo teda častokrát lietala dosť na hranu. No to, čo priviedla minulý rok, to som žasol aj ja, ten tanier, ktorý sa vytvoril okolo toho lietadla, prakticky bol už v tesnej blízkosti tej nadzvukovej rýchlosti, alebo prekonanie zvukovej bariéry samotnej, čo samozrejme nie je dovolené. Nie je dovolené ani prekračiť, to boli už skoro, ste počuli ráno výstrely. Museli sme odohnať proste vtáctvo. Oni tí vtáky, oni sú zvyknuté už na to, že tu nemajú čo robiť, ale samozrejme, keď som Matejovi ukázal paštolku na práve napravo dráhy 36, tak hovorím, no to nie je práve príjemné, ale ona zmizla a pochopila samozrejme, že tu nemá čo robiť. A okrem tých výstrelov pomáhajú tomu aj sú letiskoví sokoliari, ktorí pravidelne sa pohybujú po plochách a zabraňujú tomu, aby vtáctvo vletelo do motorov, pretože to je najhoršia situácia, ktorá sa môže stať pri pilotovaní lietadla, že pri štarte alebo pri pristáti vám vletí nejaký vták, samozrejme záleží podľa rozmerov do motorov a najmä pri jednomotorových lietadlách je to veľmi nepríjemné, kedy hrozí či už samotné zhasnutie motora alebo tzv. Pompáž axiálneho kompresora. A čakajú nás asi Matej zlety, že? Áno, presne tak, ako sme avizovali. Následne budeme mať samozrejme aj prelety, k ním teda za malú chvíľku po pristáti Saabu 105 švédskych vzdušných síl. Nám odštartujú naše MiG-29, odštartuje nám náš slovenský Spartan, samozrejme aj zástupcovia vzdušných síl z armády Českej republiky. A to teda bude naozaj tým originálnym a pravým zahájením medzinárodných leteckých dní SIA 2018. Takže my veľmi pekne ďakujeme švédskému zástupcovi Saab 105. Teraz naozaj ideálna chvíľa zakývať mu, poďakovať, možno aj zatlieskať. Máme taký ľahký úvod, ako som spomínal. Celý deň to bude na veľká horská dráha. Stále to drží, áno, drží to na tom zadku, krásne nám kýva. Takže veľmi pekne ďakujeme za maličku.